Spoločne s kolegami zo Slovenskej filharmonie a šéf-dirigentom Danielom Rajskinom vás srdečne pozývame do koncertnej siene Slovenskej filharmonie 23. apríla prostredníctvom stream.filharmonia.sk. Na programe budú diela Dvořáka, Glazunova i Cikera. Vzdáme tomuto veľkému slovenskému skladateľovi náš hold, keďže si pripomíname jeho 110. výročie narodenia. Jeho koncertino opus 20 je dielom veľmi sviežim, ktoré kombinuje prvky folklóru, ale zároveň aj veľmi čarovného impresionizmu. Jeho optimistický ráz nenasvedčuje tomu, že je to v skutočnosti dielo vojnové. Vzniklo v roku 1942, rok na to získal Nobelovú cenu mesta Bratislavy a Cikero ňom veľmi príznačne povedal, že ním zachraňoval mladosť svojho srdca pred životom. Svojich poslucháčov zároveň prosil, aby toto dielo prijali zrovnako, detsky, úprimnou a čistou radosťou, ako na ňom pracoval. Doplnia ho Dvořákov opus Môj domov a prekrásna, no opomínaná Glazunovová symfonická tvorba.